priatelia, áno, priatelia, to sú oni, priatelia. Priatelia moji, a tu sa v celom tomto kotli, priatelia, budeš spievať. A vy so mnou, priatelia. Nie sme zlí. Kráľom na bielých tenisiek. Ale no tak, priatelia, Čaba neblázni, čaba neblázni, čaba! Ale jo, tak priatelia, a teraz si, priatelia, predstavíme úžasnú sprievodnú kapelu, priatelia. Je to Jožko Kanáš Revival Band, známy aj ako Kamilka Patagónska, priatelia. Ale to nie je všetko, priatelia, pretože teraz, priatelia, prichádza legenda. Príde Michael Jackson, hurá! Debil. Ako prvý, priatelia, prichádza Vašo Hurvínek a Stable. Ak nie si moja, tak potom neviem ťa asi. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. A ako druhý, priatelia, prichádza Jano Siláš. Prečo si mi utekla? Prečo sa mi skrývaš? Stále sa mi miluje, že sa s tebou snívam. A teraz, priatelia, prichádza frontman Jožo Pšenica. Priatelia, legenda je tu! Kde je ten Jackson? Nikde ho nevidím. A samozrejme, host dnešnej legendy, Peter Kať. Kristýnka by mala už o 25 rokov dlhšie vlasy. Tak, priatelia, a sme tu všetci. A ideme spievať, priatelia, s touto úžasnou kapelou. Jožko Kanáš Revival Band. Priatelia, však vám táto relácia ani v najmenšom nepripomína Superstar. Mne áno. Debil! A ja, aj keď veľmi nerád, ale musím, na chvíľu uvoľním miesto pre speváka Viliama Kostrového. A ja, aj keď veľmi nerád, ale musím, na chvíľu uvoľním miesto pre speváka Viliama Kostrového. Si kocka, perfektne urobená. Kým zložím ťa, takto si počkám, prosím ťa na kolená. Si kocka Rubiková, v tom najhoršom pekle ťa počkám. Kým povieš, že zložiť ťa, kým povieš, že zložiť ťa smiem.
Tak, priatelia, a ja som konečne späť. Tak to bol William Kostrový a čo na to porota? Čo? Ale ako hodnotíte tento spev? Neladil. Veď on nie je ladič. Ty si Pako. Ďakujem. Legenda sa vyjadrila na moju osobu. Ďakujem. No kde je ten Jackson? Ja ho naozaj nikde nevidím. Poprosím o vyjadrenie ďalšieho člena poroty, Jano Siláš. Ide pred po ulici a stretne peknú bábu a hovorí, že počúvajte, slečna, nesmrdeli my sme už spolu? Presne. A teraz? Hurvínek a Spejbl. No, ja si dovolím nesúhlasiť. Čiže? Nesúhlasím. Veľká vďaka. A teraz náš host, Peter Kať. Je to Pako. Priatelia, presne, priatelia. A teraz ďalší uchádzač. A teraz ďalší uchádzač. Ani si nepamätám, kedy sme tú pesničku zložili. Choreografia nič moc. Jano? Príde do mužskej šatne a hovorí, mám pocit, že tu nedávno bolo veľa mojich príbuzných. Vašo? Ja si dovolím súhlasiť. To znamená? Súhlasím. Peter Kač? Čo? No, ja by som... Je to Pako. A toto je koniec dnešnej časti. Odskočil som si, stalo sa niečo? Bola tu legenda. Bol tu Michael Jackson? Presne. Neverím. Vážne. To vážne? Dovidenia. A ja si konečne odložím svoj windsurfing.
Je tu niekto, kto nechce počuť elán? Ja? Pako, je tu ešte niekto, kto nemá dosť elánu? No podľa mňa taký na Slovensku už nie je, ale to je len môj názor. Pako, chcete počuť elán? Prosím, nie, prosím, nie. Kapela, hraj! Sestrička s kramárom! Priatelia, dnes tu máme veľké dievčenské finále, priatelia. A preto spolu vy a ja, priatelia, privítajme porotu. A ako prvý, priatelia, prichádza, priatelia, Jožo Pšenica. Nazdar, Slovensko. A teraz, priatelia, ďalší člen poroty, Jano Sila. Čau, čau. A teraz medzi nás, priatelia, prichádza, priatelia, Vašo Hurvínek z Fable. Tu najkrajšiu zvoňavieť, poďme rozoznať, vonia vždy nocou rán. A teraz medzi nás prichádza špeciálny host dnešného programu, božský Karel Fagot. Když jsem byl jednou v Las Vegas, ale tuhle historku již všichni poznáme. Mám rozprávkový dům, několik v Praze, ale tuhle historku již taky všichni známe. Děkuji vám, děkuji. Děkuji, jste láskavé publikum. Děkuji vám. Legenda prišla podporiť legendu. Pink Floyd podporil Rolling Stones? Pako. A toto sú naši súťažiaci. Priatelia, dnes tu máme ženské finále, súboj medzi Soniou a Viktóriou. Chcete, aby spievali Elán? Nie, preboha, prosím, prosím, len to nie. Viem, že chcete. Ale Viktória bude najprv spievať pesničku od božského Karela Fagota. Chvála Bohu. Paní, vím, jak se ruší žál. Já se ti chovám jen Lady Carnival. Já taky padám, já to mám lhal. Teď se ti chovám jen Lady Carnival. Oh, má Lady Carnival, mám tě rád, mám tě rád. Tak, paní, vím, jak se ruší žál. Teď se ti chovám jen Lady Carnival. Já taky padám, já taky to mám lhal. Teď se chovám jen Lady Carnival.
Mažerák! Mažerák! Tak, priatelia, a čo na to hovorí porota, priatelia? Jožo Pšenica? Odflakla si to. Boli sme hotoví za necelé 2 minúty. Ale ja som sa pýtal na spev. Spev? Tu niekto spieval? Asi súhlasím. Jano Siláš? Medveď, král zvierat, si na čistinku zavolá všetky zvieratá. Dobrý, ne? Počkaj, to nemá pokračovanie? Ty možno, že má, ale ja to poznám len poťaľto. Ďakujem. A čo Hurvínek a Spejbl? Už aby bol koniec. Konečne to niekto povedal. Priatelia, už by ste chceli poznať výsledok? Ste napätí? Áno, áno, priatelia, všetci sme napätí. Ako to dopadne? Ide spievať Sonia, priatelia. Ak nie si moja, tak potom neviem, či asi. Máš skleslú tvár a strašne masné vlasy. Za 1000 dotykov vidiem ti v ústrety, Pesnička o nás dvoch už nie je pre deti, Všetci nám môžu závidieť, pravia, že lásky dávno nie. Všetci nám môžu závidieť, že ťa mám rád. Ostaňme takto chvíľu stáť. Tak čo vy na to, priatelia? To bol Ela! Prepáčte. Páko. Čo na to hovorí náš porodca Jožo Pšenica? Dobre kozy, ale malý zádok. Ja som mal na mysli spev. Tu niekto spieval? Alebo pílil drevo? Ja som spievala. Ticho. Jano Siláš. Už som si spomenul. Ne na čistinku, ale na lúku. To je všetko. No? Ďakujem. A čo hovorí Hurvínek a Spejbl? Už to fakt skončíme. Súhlasím. Priatelia, všetci sme napätí, priatelia, a ja teraz zastavujem hlasovanie a zavolám sem k nám pani notárku Mandy. Atypickým spôsobom. Aj keď ma v zákulisí naozaj veľmi prosila, aby som to nerobil, že je to trapné jak rič. Takže kapela. Notárka Mandy, príď a prines nám výsledky Mandy. Tak prines tie výsledky Mandy. Mandy, prines výsledky a je tu Mandy. Tak daj už tie výsledky Mandy. Takže máme tu výsledky a vy ste určite naozaj veľmi zvedaví, kto vyhral. Dovolte mi chvíľku napätia a vyhráva Vicky.
Gratulujem ti. Ďakujem. Gratulujem. Ty si zlatá tiež. Ďakujem ti, bola si fakt dobrá. Podľa mňa si mala vyhrať ty. Nie, ja si myslím, že zaslúžene si to vyhrala. Aj ty si mala vyhrať. Ale nie, Nie, určite bola si dobrá. Nie, ty si bola lepšia. fakt si bola výborná, Nie, bola nie? si lepšia ty. Nie, ale teraz mi závidíš, alebo Fakt si, čo? ja ti nezávidím. No potom prečo hovoríš teraz Ale však takto? ja si, aké? Ale ako, však teraz, keby si mi závidel. Ale čo by som ti závidel, čo? Ty ostáš. Čo? Teraz mi nehovor, že je toto. Vieš čo, ja Tak, priatelia, a toto bola naša show Melón je melón. Prepačte, viete mi vysvetliť, prečo to bol Karel Fagot? Aby sme demonstrovali, že my na to máme. A vy ste vlastne prečo chodíte, keď tak strašne trpíte? Ja som zamestnanec Markízy. Aha, chápem. Takže toto bol koniec dnešného vysielania. Konečne! Elán! Prepačte. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Tu najkrajšiu... Počkaj. Jaký som mala hlas? Tu najkrajšiu z voňaviek. Poďme rozoznám.